Ahoj, ahoj, čaká nás ďalšia etapa v Holmen kolene v individuálnom preteku. Tak ideme sa na to vrhnúť, najskôr si pozrieme podobaciu tabulku, tu máme, to je medailová tabulka, čo si to pomenul, a celkové bodovacie skóre, kde vediem o nejakých 21 bodov, cca. Šprint tiež vediem, aj stíhačku vediem, aj mastart, ale tento individuálny pretek, ktorý som mohol napraviť práve teraz. Tak sme sa mohli na to vrhnúť, čiže asi bude aj zima, typujem. Si dáme niečo. Možno taká zima, že nebude. Takto si dáme. Minus 1, minus 23% na výhoda potom. No, dobre som si to typol, fajn. Tak pôjdeme sa na to vrhnúť, takže pôjdem ako 9, takzvané 9. Pekne sneží, že sneh by mal byť teoreticky pomalší. Tak vidíme, ako to pôjde toto. Ešte som nikdy nešiel túto trať. Toto bude záležať len o strelbe, radšej budem pomalšie strieľať. No, zatiaľ mám prvý čas, tak to je fajn. O sekundičku. Takže toto bude asi predo mnou Ivona Fialkova, typujem. Ktorá v podstate strácala 3 sekundy. Či nie, to bude Ruska. Svetlana Milanová. Že by som ju až tak dobehol. No vidím, že mi to ide aj výbežka dosť rýchlo. No, to ma trošku predbehla. Lebo som moc šúkal dlho. No, o sekundičku vedem zatiaľ. On mi rozhodla strácať 9 sekúnd. Takže zatiaľ som sa šetril toto kolo. No, ideme na to. Som líder toho celkového poradia. Toto som nemusel minúť. 30 sekúnd plus. Toto bola úplne zbytočná chyba. Úplne zbytočná. Jaj, toto ma bude ešte boleť. Toto ma bude strašne boleť. Kurník. Toto som mohol trafiť. Toto je škoda. Škoda pre škoda, že som to pominul. Úplná škoda. Takže toto bude predo mnou asi Elbergova, aby to malo byť teoreticky, možno. Ajajaj. To je škoda. Ale pekne som ju predbehol. Ešte nás čaká dosť kôl, tak ešte sa musím šetriť. Mám si samozrejme možnosti. No, idú mi rýchlejšie, už len 15 sekúnd.
Musím se, jakou jsem teda vzal dole. Ale budem muset čisto zastrelať, to je jediná šanca asi. Milovná lova. Puch, toto som si nebol úplne istý, ale dobre, padlo to tam nakoniec. Ivonu predbehnem. Teľka Poliakova teraz treba zrnulu. A ja strácam furt 15 sekúnd. Tiež to by sa teoreticky mohlo zadobehnúť. Teoreticky. Snaď. 12 sekúnd, dobre, 3 sekúndy som vzdal už. By to nemusel byť úplne také stratené nakoniec. S tým, že ešte ďalšie dve kolečka ma čakajú. No a Ivona mala zase jeden trestný. Som ešte sa pušené kladivo. Tak vidíme, koľko bude ďalej. Sekúnd strata. A radšej teraz zaberám trošku a... No už len 4 sekundy, to je super. To mi to podarilo trošku okresať. Ak by to cieľa už by mala minút konečne, lebo tak to asi nepôjde ďalej, to čerta, čisto musím zastrelať. Ja som minul, nie. Tak toto je zle. Teraz to už bude strata väčšia. 30 sekúnd. 33. Toto neviem, či dám. S troma nulami. Toto nedám asi. S fajou. 29. Neviem, ako by som musel utekať, ak by som toto mohol dobehnúť. Extrémne rýchlo. Aj bez kondola, no ale tam mal 30 sekúnd menej. Že tam má jednoduchšiu situáciu. Ja budem musieť utekať proste to. Inak to nepôjde. No, vidím asi rýchlejšie ako na rovnako. Ja, že je to tak rýchlo išlo. Kokos. A ideš preč. Ja dám. 19 sekúnd. Tak teraz toto musím napáliť. Úplne, že napáliť. To sú nejaké čisté stroby, moc to sa nepáči. Perfektné. Ale ona tiež má nulu, tak to je koniec.
to nedám. To sa tak nevzdialím ďaleko. To je možno dať. Neexistuje. V podstate je hneď za mnou kúsok. To určite nedám. To neexistuje. Petnáct sekund to ne. To určitě nedá. Tam se strašně velké rozdělí tuto. Škoda, ale ten trestník, když jsem o něj, tak to by som vyhrál. Tak toto nedám určite. Nech sa to možno aj zblázniť asi. Aj keď dobre sú tu zvezdy, to mi celkom vyhovuje. Ale toto asi nedám. To asi ne. Omylom kolem bude zaklety pre mňa. Hm, 9 sekúnd to nedám. Keď som veľmi dobre išiel, ale toto asi nedám. Tu je asi príliš veľká strata. Škoda. Ne, budem druhý. Možno tretí. Škoda, 6 sekúnd mi chýbalo. Jeden trestný by som, keby som si odpustil, tak by to bolo určite prvé miesto. Hauserova, 4-0. Mal bežecký výkon, 27 sekúnd stratila, tak to je to zle. No a Poliakova len 2 trestňaky, to tiež pekne išla Ivona, to je dne. Ebergová, Peskondová, Jurierová, 1 a s dvomi to bol do najbližšie. Egovová, to je prvé kolo, 60. Tu som mal 3 sekundy lepší čas. Tuto som mal až 9 sekúnd. To som úplne vyšiel. Že je extra rýchlo. Tuto som mal 6 sekúnd a tu mal 2 sekundy rýchlejší čas. Á, strelecký čas. Fúha. Vyrerova získala, Vitociová. Aj tu Vitociová získala. Aj tu získala. No, to som mal zase najrychlejší. Takže môžem byť aj rád za to druhé miesto, nakoniec. Nebolo to také strašné. Total score 473. Som mal získal náskok nejaký. Sú individuál. A tuto Hauserová má zatiaľ najlepšie body, inak som všade ja. Takže dopadlo to celkom fajn. Tento pretek.